Lord Charles Norton ide okolo žobráka. Hodí mu libru a vraví: Daj si v najbližšej krčme whisky na moje zdravie. Ja som abstinent, pane, odvetí žobrák. Tak si kúp nejaký dobrý tabak. Ďakujem, pane, ale ja som nefajčiar. Tak v tom prípade tu máš 50 libier. Choď za nejakou ľahkou dievčinou a uži si. Navrhuje rozptýlenie lord. Prepáčte, pane, ale ja netúžim po takých ženách. Skromne odpovedá žobrák. Vieš čo? Tu máš 100 libier? Zájdi za mojou ženou a povedz jej, nech sa pozrie, ako vyzerá chlap, ktorý nepije, nefajčí a nesúloží s ľahkými devami. Druhý. Lord sedí po večeri zamyslene pri stole. Sluha sa ho pýta. Stalo sa vám niečo, pane? Áno. Naša služka otehotnela a ja neviem, či budem otcom alebo dedom.